Nazdar diváci, vítam vás pri novom videu a opäť zo série otvárania pokémonských balíčkov, no tentokrát tu máme niečo špeciálne. Máme tu takýto holiday kalendár Pokémon, ktorý si dneska otvoríme a pozrieme sa, čo také vám môže pekne padnúť z takéhoto veľkého holiday kalendáru. Ešte zistiť, ako sa to otvára. Jedna strana. Máme to otvorené a teraz to len takto vysunieme z tejto veľkej krabici. No takto. No a máme to tu, pozrite na to, krásna krabica. Krásna krabica, takáto zberateľská. No, otvoríme si to. A tu máme klasický adventný kalendár, ale pokémonskú edíciu. Tak ale my si otvoríme všetky tieto polička naraz, aby ste videli, čo sa také skrýva. V takomto kalendári. Tak máme tu nejakú garantovanú kartičku. Čo tam ešte je? To je všetko? To je asi všetko. Tak pozrieme sa, čo to je za kartička. Hop. Je to EX-ový Chien-Pao. Nie takto holok EX-ová kartička, v prvom poličku. Tak uvidíme, čo nás čaká v ďalšom. A máme tu Boostrik, Paradox Rift, Funpack. Pozrieme sa, rovno si ho otvoríme, čo sa v ňom skrýva. Rovno sa pozrieme, čo sa skrýva v takomto Boostriku. Tu len 3 karty. A tieto sú Mantike, Passage a Energia, či trener karta. Tak to veľmi nepotešil. Ale ideme na ďalšie políčko, v ktorom sa skrýva. Ja by som to asi otvoril si. A nie, máme tu nejakú kľúčenku. Tak tá je krásna. To je ten Chien-Pao, čo nám padla tá EX-ová karta. A tu máme tú kľúčenku, počkajte, ja to otvorím. Vyťahneme si ju. Takúto kľúčenku sme tu našli. Pekná, niekoho poteší z toho, kto napíše pekný komentár, tak môžem ju poslať. No a my ideme ďalej a máme tu ďalšiu kartu. Ďalšiu kartičku a tá je... Pum! EX-ový Pikachu, krása. Tak ten isto ma potešil. Pikachu stále poteší. No ale my bez zdržovania ideme na ďalší balíček. Áno, a presne dobre som aj povedal. Je to balíček a je to Scarlet and Violet Booster Pack, ktorý si hneď otvoríme. No poď von. Takto. Hop. Máme to bez kartriku, rovno pozrieme, či nás niečo tam prekvapí. A je to iba holo Gigambit. No nič. No ale my ideme na 6. poličko. V 6. poličku máme opäť Boostrik a opäť Funpack Temporal Forest. Tak poďme si pozrieť, čo nás čaká v tomto Boostriku. V tomto Boostriku je Roselia, Catrophy a Reverse Carvanha. No poďme na 7. poličko, tam je opäť Boostrik. A tentokrát Obsidian Flames, tam padá aj Charizardík, ktorý mi ešte z tohto setu nepadol. Tak snáď sa to zmení v tomto kalendári. Hop. A ideme, hop, nič. A posledná kartička, Holo Palafin. Tak ani tento Boostrik nezmenil moju smutnú bilanciu s týmto setom. Na Charizarda si ešte počkám. A ideme na 8. políčko a tu máme opäť garantovanú kartičku. Ako tak pozerám. A je to tentokrát Holo Iron Boodle s takýmto znakom, Frozen znakom. Ale je to iba holo. Poďme rovno na 9. V 9 sa skrýva. Čo to je?
Čo to je? Samolepky. Samolepky, môžete si niekam nalepiť. Takže pridám to ku kľúčenke a jeden komentár vyberiem. Komu to pošlem? No, ešte uvidíme, čo tam pridáme. Ťažko sa to z toho vyberá. A je to takýto odznačík. Ten pridáme tiež ku kľúčenke a nálepkám. Ideme na 11. poličko. A tu máme opäť nejaký boostrik, Funpack, Twilight Masquerade. Tak pozrieme, aké karty skrýva tento Funpack, Pincír, Pione a Reverse. Tak to nebolo nič moc. No ale ešte tu máme 12. poličko na tejto strane. Sme už v polke a máme tu opäť nejakú kartičku. A tentokrát to je Holo Ketodl. Dobre, ideme na druhú polku tohto veľkého kalendára. A pod 13 sa skrýva opäť nejaký Funpack. Áno, je to opäť Funpack z Paradox Rift. Poďme pozrieť, aké karty skrýva Funpack z Paradox Rift. Šup, otvoríme. A je opäť iba reverse. Neviem, aké karty môžu padať z týchto Funpackov, či tam je niečo aj poriadne. No ale tu máme už boostrik, z ktorého môže nám niečo padnúť. A je to Paradox Rift. Klasický boostrik z série Paradox Rift. No poď von. Takto. A dáme na rýchlovku. Či tam niečo čaká poriadne holo. A je tu opäť iba holo karta Chien Pao. Tak ale my sa vrhneme rovno na 15. poličko a máme tu opäť boostrik. Tentokrát zo série Temporal Forces. Tak uvidíme, čo nám padne tu. Čo nám padne, čo nás neminie. Otvoríme a ideme. A ideme na to zlato a je tu iba opäť holokarta. Tak dneska to nepadá nejak. Dneska to nejako nepadá. No ale možno to zmení 16. poličko, kde je opäť kartička. Garantovaná kartička a je to opäť iba holo. Digibucks holo. Dneska samé holo karty. Jedno EXO mám iba, dve EXO, alebo je tam aj Pikachu. Opäť nejaký Funpack. Tvoríme si Funpack. Jednu kartu som vyťahol iba. Tu sa skrýva. Tu sa neskrýva nič zaujímavé. Poďme ďalej. A máme tu opäť nejaký... ten je krásny, tento je krásny odznak. Tak ten prihodíme ku kľúčenke a ďalším veciam, ktoré vyberiem z komentárov a pošlem vám. Tak poďme na Twilight Masquerade. Booster Box. Booster Pack. Otvoríme. Na rýchlovku pozrieme, čo sa nám tam skrýva. A vidím, že tam je iba opäť holokarta Roslas. Opäť holo. Tak 20. poličko, máme tam opäť nejakú kartičku. A je to... Pum! Opäť holokarta. Tak ale daj niečo poriadne. Poďme rovno na 21. Tu máme Funpack opäť do série Twilight Masquerade. Tieto Funpacky nám zatiaľ nedali nejakú poradnú kartu. Uvidíme čo tu. Opäť iba reverse. Tak poďme rovno na 22 a uvidíme čo sa skrýva tam. Je tu opäť kartička. A tentokrát opäť holo. Opäť iba holo. Storm.
No ale my ideme ďalej, číslo 23. Je tam opäť Funpack. A vo Funpacku máme Chenzi, Tangela a Reverse. No a poďme na našu obľúbenú 24. A tam máme kartičku. Máme kartičku aj s kódom dokonca a je to EX-ovej, konečne EXO SQE. Ľadová kocka. EX-ová ľadová kocka. Dobre, a posledný. Všetko posledná 25-ka. Tu máme opäť len nálepôčky, takže tie pridám. Týmto už predošlým a pošlem jednému z vás do komentárov. To bolo všetko z tohto balíčka. Tak ak sa ti video páčilo, nezabudni tam nechať lajčik, odber a napíš nejaký pekný komentár a ja vyberiem jedného z vás, ktorý tam napíšete nejaký komentárik a pošlem mu tieto nálepky, tieto piny, ktoré nám padli, žúčenku a možno prihodím nejaké holokarty, takže určite nezabudni napísať komentár a ja sa s tebou lúčim a vidíme sa pri ďalších videách. Čau.